Takže čaute ľudia, dneska som tak ja a znova s vami Nax. A dneska si ideme natočiť futbalový zápas Stožiar FC versus Nax FC. A dneska som tu s Polským brankárom. Čau ľudia, ja som Ačo. Som Drevením. Samom. Žierom. Tak toto sú teda dnešní ľudia, ktorí idú s nami natočiť, tak prosím, mohli by ste mi dať like, odberať zvončík. A teraz teda ideme vyberať kapitánov. A to som ja a Ivo. A ideme si dať kameň, papier, nožničky. Takže ideme na to. Vybrať si. Miňo. Artur. David. Bohuš. Samo. Kiko. Tak iba Bob. Nie, počkaj, vyber. No vybraj. Damian. Dada, Oský. nevadí. Pekne. Ja som rád. Dobre, bude. Jedna. O tú, o stranu. Dobre, tam tu. Dobre, aké máte pocity z tohto zápasu a ako myslíte, že skončí? Podľa mňa skončí 3-0 alebo 4-0 pre nich, lebo za prvé majú silnejších hráčov a za druhé majú lepšiu stranu. Dobre, ďakujem. Dobre, aké máte pocity z tohto zápasu a ako myslíte, že skončí? Myslím si, že to bude veľmi dobré a skončí to asi tak cca 10-6, tak. Neviem. A vy čo, Paťa, a vy čo? Tak ja pravím Ronaldo, lebo Miňo Ronaldinho, viete? Takže dobre ľudia, zápas sa začína a Nax nahral už Bohušovi, Nax nahral King Kongovi a lopta ide do kameňov, tak ja samozrejme hneď idem pre ňu, kopnem to do zábradlia, že to som ja proste. Teraz to nahrám Bohušovi, Bohuš to nahrá King Kongovi, nie mne. A ja nedávam gól, bohužiaľ, lebo to som proste ja, kámo. Dobre, hrá sa ďalej. Loptu moc nevidíme, lebo kameraman sa nehybe do tej strany, kde by sa mal, ale to je jedno. Ale teraz Damix ide dopredu. Teraz má Stožiar loptu, Stožiar dá Damixovi a ja mám loptu. Teraz si Damixa ododriblujem, dám Bobrovi. Bober mi môže nahrať, ale asi to nespraví. A dá mi. A ja nedávam gól a King Kong netriafa bohužiaľ ani loptu. Ale teraz môže dať Brovskému, čo nedal, ale je to gól? Ja neviem, asi nie, lebo už by všetci moji spoluhráči bežali za Kikom a ten by oslavoval asi, jak správne chápem. Prepačte, ale teraz ide znova Bohuško, Šarlina, niečo robiť asi, alebo sa niečo stalo, nie. Tak Pele čaruje, Damix má loptu, už má Pele znova. Pele dáva Damixovi a Diktátorovi niečo je, neviem čo mu je, ale zatiaľ sa stále hrá a gól, nie je gól. Ale teraz môže ísť Stožiar, prepáčte za to opoždenie, ale kameraman nám toto video moc nedával pozor, takže Stožiar dáva jemu, ale Bohuš má stále loptu a Bohuš môže nahrať King Kongovi a King Kong si stále toto. King Kong nahral mne, ale stále z toho nič. Ale King Kong dáva gól. Či kto to dáva gól? Tuším, že King Kong. Áno, King Kong dáva gól, ale ukazuje im, že sa majú učišiť. Neviem, prečo je hneď na začiatok taký toxic, ale to je jedno. Prepačte. Ale ja neviem, prečo proste je taký toxic a neviem, čo tam robí to dievčatko, ale kašom na to. Ale viem, že sa hrá. Ale Pele nič zatiaľ nespravil v tomto zápase. Takže teraz ide Bober. Bober si oddribuje Ivka. Bober nahrá King Kongovi. King Kong môže nahrať mne. No, nenahral, bohužiaľ. Takže Ivo Pivo môže ísť dopredu. Ivo Pivo nedáva, tuším, či dáva.
asi dáva, tuším, hej, dáva. Dáva gól. A čo dá za oslavu? Tiež, že sa máme utišiť. Dobre, Kiko, už to na budúce nerob. Takže Pele, Kiko ho má. A ja mám loptu, pekne. Som si Iva vykúpal troška, tak troška, úplne, fakt troška, hej. Ale Bober má loptu. Nahral mi. Nahral. A ja čo s tým spravím? To ma zaujíma, čo s tým spravím. Asi nič s tým som nespravil, lebo odtiaľ to je to fakt zle vidieť. Bohužiaľ. Ale tunak ako vidíte, tak sa tunak rovno Pele šíri dopredu spoločne aj s Ivom Pivom, ale náš brankár vyráža našťastie. Toto bolo také šťastie. To znak sme boli šťastkári, ale teraz ide Bohuš dá mne a Bober a ja môžem rovno nahrať Bobrovi, ale mne sa to nepodarí. Takže Ivo Pivo nahral omylom Oskarovi asi, ale Bober môže ísť dopredu. Ale Pele ho obral a Pele nič nespravil, asi je. No brankár našťastie vybieha občas. A teraz je znova v brade. Adamix má. Ale neobral bohužiaľ Damixa, lebo tam bol Ivo Pivo však. Takže teraz ide Nax. Nax sa ho tam snaží obrať. Pak pardon, ale mám strašne sople. Takže teraz idem dopredu. Bober má loptu. A Bober dáva gól. A robí Takže Ivo Pivo už rozohral Míňovi. Míňo môže nahrať Ivovi Pivovi, čo aj spravil. A Ivo Pivo, alebo Stožiar, jeho volá buď Ivo Pivo, alebo Stožiar, hej. Ľudia, takže Stožiar ide odzriblováva Ivo Pivo, ale stratil loptu znova. Ale Miňo ide dopredu, Ivo Pivo šprintuje tam dopredu, aby mu niekto nahral, ale King Kong má loptu. King Kong. Tam ho môže nahrať mne, lebo ja som si mu tam krásne nabehol, ale neviem, či to spraví. No mohol by to spraviť, ale asi to nespraví, ako ho poznám. Ale možno, asi to spraví, ja už si to je povedal úplne, lebo ja to dabujem teraz z doma, ale kameraman, čo to s tou kamerou robí, veď on je taký opoždený. Tohto kameramana si už nikdy neprenajmeme. No dobré ľudia, tak King Kong má znova loptu. King Kong nahráva mne a čo sa stalo? Asi nad, bohužiaľ, ale teraz sa asi niečo deje, lebo tam furt kameraman niečo natáča, ale už sa hrá. Ivo Pivo môže ísť dopredu. Ivo Pivo nahráva Pelemu. Pele môže dať gól. Pele sa otáča a je tam proti Bobrovi, ale Pele ide stále, pekne Pele. A už asi nie, už ho asi Bober obral. Asi už. Ale neobral asi. Neobral. Ale teraz brankár centruje a bohužiaľ centruje iba do stromov a tam je iba brankár, ktorý to môže chytiť do ruky, ale nerobí to. Zatiaľ si to len vodí po nohách, ale teraz môže nahrať Damixovi, ktorý to má, ale Bober ho neobere, ale Damix má stále loptu. Bober si ho takto pekne a Bober môže ísť dopredu a Bober mi môže nahrať. A nič sa z toho bohužiaľ zase nestalo, ale Osky Brosky má loptu, takže dobre ľudia, takže lopta je zase za a teraz môže ísť dopredu Ivo, ale tento nahrá ale Ivo to dribluje stále a Bober ho sklzuje, ale stále má loptu a vystrelil a nič. Takže teraz Osky Brosky môže ísť dopredu a Pele môže ísť a Pele môže strieľať a dá gól a nedá gól, lebo Arthur lepí.
No Aťo, sorry. On si to zmenil s takým jedným kamarátom. Takže teraz môže ísť stožiar dopredu, ale nie, to som ja tuším a dávam gól. Lebo ja teraz neviem, tuším, že dávam gól. Hej, dávam gól a nie, Bober dáva gól asi. Hej, Bober dáva gól. Toto neviem, čo hovorím, to je jedno. To neriešte, hej. Ľudia, to som proste ja, neviem prečo kameraman stále natáča. Dobre, nevadí. Takže teraz Pele rozohráva. Pele dáva Samkovi. Pele ešte môže mať loptu. Pele má loptu. Pele čaká na center niekoho. King Kong ho môže obrať, ale nepodarí sa mu ani mne sa nepodarilo vyraziť. A teraz musíme sa modliť, aby to zalepil, ale našťastie to Aťo zalepil. A Aťo môže vykopávať, ale neviem, či to spraví, uvidíme. Ale asi sa niečo deje, nie. Takže vykopáva na mňa, ale tentokrát to má King Kong. A on tam dal niekto ruku, takže King Kong si nastavuje loptu a môže niečo kopať. Takže Kiko teda, to bola asi iba rozohrávka, ja fakt neviem ľudia, lebo ja sa do toho moc nevyznám. Lebo mám strašne veľa práce teraz, lebo mám asi 4 pretočené videá, tak si ešte aj to budem musieť zostrihať. Takže ešte ja idem dopredu, nie, Ivo Pivo ide dopredu. Ivo Pivo sa ma snažil dotriblovať. Ivo Pivo, teraz má Damix loptu. A Damix neviem čo spraví. Damix má stále loptu. Ale niekto mu ju vyráža, ale teraz ide Pele versus Oski Brosky, tuším. Ja fakt neviem ľudia. Asi hej, ide. Takže Oski Brosky si bere loptu a Oski Brosky si nahral mne a neviem, čo sa stalo, takže neviem fakt ľudia. A ja dávam gól a či Abo už dáva gól, tak môžeme zase slaviť si ju. No dobre ľudia. Tak teraz No poď! Prvý polčas už skončil. Dobre, aké sú vaše pocity z tohto zápasu zatiaľ? Nečakal som, že budeme nad nimi vyhrávať, ale že vôbec. Ja mám 2 asistencie a 1 gól. A tak môj spolupracovník tiež. Ten má 2 góly dokonca. 3, nie 2. Aha, 3, 2. Ale hetrik 3. A tak teraz ide na rozhovor ich kapitán. Dobrý deň, aké máte pocity z tohto zápasu? Som sklamaný, že prehrávame a nie je to také, ako sme si mysleli. Takže nevieme. Bude to asi zle. Dobre, ďakujem. Dobrý deň, aké máte pocity z tohto zápasu? No, akože zatiaľ, ten hetrik sa tam padol, ale myslím, že to otočia, lebo ako vidíte, majú tam dobrých hráčov. Oni sa musia synchronizovať a potom to otočia. Typujem. Dobre, som veľký fanúšik, môžem podpis? Prosím, nie! Aké máte pocity z tohto zápasu? No, výborné. Čo si o tom myslíte? Že prehrávate a že ste zlý hráč. Že za chvíľu ti dám pesťou. A potom ja na tebe. Fakt prepáčte za toho kameramana, on je niekedy fakt divný ľudia. Fakt Kovač kamery, prepáčte. Takže dobre ľudia, začína druhý poločas a už mám znova energiu, takže Ivo Pivo ide, ale ja mám znova loptu a ja môžem ísť dopredu, to sa aj deje, ja nahrávam Bobrovi a Bobr ide znova dopredu, môže mi nahrať, ale nahrať King Kongovi tuším, ale ja môžem ísť znova, mám asi loptu, ja neviem, ale ja nie, tak toto nemôže. Nax, tak toto nemôže ísť, ale ja teraz stále nie. Ja proste stále nedávam gól. Ja fakt neviem ešte, ale Oski Brosky ide a Oski Brosky nedáva gól, ale Miňo môže dať Ivovi Pivovi a Ivo Pivo môže rýchlo otočiť skóre. Ale Ivo Pivo netriafa bránu, sorry chalani, ale ja som fakt už musím šetriť hlas, sorry chalani a babi, hej. Som sa pomýlil. Takže Miňo ide, Ivo tiež, Oski nahrá Damianovi, ale ten nič asi s tým nespraví. No, dá asi Samkovi, Samko môže dať Ivovi Pivovi
alebo stožiarovi, ale asi skôr stožiar, ale ja ho asi budem volať Ivo Pivo. Keď sa toto intro volá zápas Nax FC versus stožiar FC, ale ja som ho proste zvyknutý volať Ivo Pivo. Takže teraz sme vpredu, ale nič sa stále nedeje, ale asi už sa ani nič nestane. Tak ja neviem, čo sa deje práve teraz, ale asi sa tam uberáme práve niekde pri paneláku, tom žltom, ak vidíte. Takže teraz ideme, tam niekto nahráva niekomu. Ja to fakt nevidím, ľudia, sorry, ale ja to fakt nevidím. Takže teraz asi, neviem, čo sa deje, fakt prepáčte ľudia, ale ja fakt neviem, čo sa práve tu deje. Takže asi ide Ivo Pivo dopredu, ako ak správne vidím, ale ja fakt neviem, lebo kameraman to tak zle natočil. Prepáčte za to, že to ten kameraman zle natočil. A ešte tu bude jeden gól, ktorý som dal, ktorý on nenatočil. Hej ľudia, proste ten gól on nenatočil a teraz môže ísť Pele dopredu a Pele nám dáva gól. Gól! Gól! A v oslavi to, hej, bohužiaľ, sorry. No nič. Kameraman, ja ťa zavraždím, čo robí. Dobre, už máme rozohrávku. Kiki ide, Kiko. Ajajaj, nevadí, Kiko. Má loptu. A teraz Ivo Pivo ide. Ivo Pivo nemá asi loptu, či ešte stále má. Ale Kiko tam môže za ním bežať, ale nerobí to bohužiaľ. Takže teraz ide Miňo. Miňo si skúsi odstriblovať Kika, ale teraz môže dať Ivovi, to sa nepodarilo. Kiko bere loptu, môže nahrať Bobrovi a aj to nespravil bohužiaľ, ale David loptu odstribloval, tlačený golman. Takže teraz ja tuším, že tam som teraz v brane, ale ja nič nechytím fakt ľudia, lebo teraz náš golman šiel dopredu a ja som šiel dozadu, lebo on chcel ísť. Takže teraz mám Pele loptu. A Ačo sa vracia, takže teraz Ačo, ale dostávam gól, tuším, nie, nedostal som nič, našťastie, ale ja mám toľko dobré centra, teraz neviem, či to vyhodím, či čo, ale ja dúfam, že hej, nie, ja tuším, že to nahrám Bobrovi teraz, tak si nie, ja to nacentrujem úplne preč niekde. Nie, dobre som to náhodou nacentroval. Ten kameraman zle zase posunul kameru, ja či dám pesťou jednu. Dobre, tak zase sa dotkol lopty, to je proste on. Takže teraz Pele zasa ide. Pele si odkľučkoval. A teraz Pele môže ísť. A centruje na Peleho. A Pele nedáva gól. Ja mám našťastie loptu, našťastie som chytil tú loptu. Ale ja centrujem, ale zle ne. Ale bohužiaľ zle. Takže teraz Ačo môže ísť. Ačo ide z kameňov, z tých kameňov. Dobre, musí sa nejako dostať. Neviem, čo robí. Pekne Ačo. Ešte si zasekne. A toto bude zaujímavá situácia teraz. Teraz môže buď urobiť Rainbow Flick, alebo ho odriblovať. Neviem, čo spraví. Ale vypadá, že ho Pele obral, tak ani jedno nespraví, ale teraz len a teraz už dostávam gól. Gól! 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 Čo zasa robí ten kameraman? Ľudia, fakt, sorry, ale on zasa niečo robí. Ja ho nechápem, toho typka, fakt nie. Sorry, fakt. A čo zasa robí? Ja neviem. Dobre. Tak Bober ide. Pele sklzuje. Aj má. Našťastie. Takže Bober stále ide. Ale už ide Ivo Pivo. A Ivo Pivo dáva gól. Gól. Ale teraz má zasa Bober. Bober môže dať mne. Ja mám loptu. A nedám go. Ježiš. More.
Dobre, takže teraz ide Bober, Ivo Pivo má a Bober má, nie, teraz Oski Brosky má a King Kong má, King Kong nemá, ale Oski Brosky asi nedá gól. Tak nevadí. Ale teraz tam nikto nie je v obrane, lebo Oski Brosky išiel dopredu, ktorý má byť v obrane. Ale teraz Ivo Pivo ide a strieľa, ale našťastie zlú strelu, takže teraz môže Artur centrovať. A tomu sa nepodarí nacentrovať nič dobre. Takže teraz ide David. David môže dať Bobrovi. Bober môže nacentrovať alebo ho obkľúčkovať, neviem čo spraví, ho obkľúčkuje a nahrá Oskimu Broskymu. Ten hneď nahrá Ivovi Pivovi, neviem prečo to spravil, ale čo už. Takže Ivo Pivo strieľa, ale dáva tyčku. Bohužiaľ dáva tyčku. Ale teraz zasa Ačo môže centrovať, ale nenacentroval to vôbec dobre. Takže zase lopta na našej strane. Pele môže nahrať Ivovi Pivovi, ale Ivo Pivo našťastie nedáva gól, lebo King Kong ho zablokoval. Ale ja teraz idem pre loptu a ja nahrám Bobrovi. Bober môže nahrať nie, ale nahrávka mu neprešla. Takže teraz ide ešte David. Samo centruje, Ivo Pivo ide. Aj teraz Miňo ide dopredu a Miňo dáva gól. Gól. Schválne napíšte mi do komentára, že koľko už dali gólov, lebo ja to nerátam už ani. Ja už to fakt ani nerátam a neviem, čo teraz Pele robí. Ja neviem, že či to je nejaké prasa, či čo. No dobre, nevadí, takže teraz ide Messi. No dobre, nie som Messi, sorry ľudia. Takže teraz Pele môže nacentrovať Ivovi na hlavu, ale nepodarilo sa ani jedno. Takže teraz Oski Brosky ide. Oski Brosky. Pekne. Ale teraz Ivo Pivo ide nahrá Pelemu. Pele, ja môžem ísť po Pelem, ale my sme obidva desiatky, som si ešte raz všimol, že obidva máme dresy s číslom 10. Tak dobre, tak teraz idem znova. No už ide Ivo Pivo. Ivo Pivo má loptu. Ivo Pivo nacentruje na Peleho a Pele dáva gól. Gól. Ale teraz mám znova ja loptu. Ja nahrávam Ivovi Pivovi, milom som sa pomýlil. Ale teraz King Kong môže mať loptu, ale nemá. Samo nahráva na Iva znova. A teraz Ivo ide. A teraz Miňo má Pele. Pele môže niečo spraviť. Nahral Ivovi Pivovi, tuším. Nie, to som ja. Ja som nahral Bobrovi. Bobor mi môže dať naspäť, ale Iva Piva len tak neodriblujem, lebo to je proste stožiar, ktorý sa nedá odriblovať. To je taký veľký dlhý stožiar, ktorý má skoro 2 metre. Ten podľa mňa bude veľký jak ten Michal z celý Adept. Tak podľa mňa on tak bude veľký, ešte vyšší možno. Takže teraz má loptu kto? Nikto. Nax ide s Ivom Pivom súboj, ale ja to asi nedám. Ale Ivo Pivo ide. Ivo Pivo ide stále. Ivo Pivo necentruje, ale Ivo Pivo nahráva. Dobre, takže teraz má Oski Brosky. Pele má. A Pele tam môže niečo spraviť, ale Oski Brosky to dal do koša, takže mne zasa zdrhla lopta, takže nahrám Bobrovi hneď. A Bober ide, Bober a strieľa, ešte nestrieľa, ale Bober nedáva. A King Kong ešte ide, ale teraz David ho obránil, bohužiaľ, že ho tam ako keby, mňa by zaujímalo, že prečo ten kameraman natáčal kôš, ale čo už, nenatáčaj kôš, ježi, to je fakt najhorší kameraman. Ja neviem, prečo on proste natáča kôš. Ja tomu nechápem, ľudia, vidíte, on proste natáča kôš. Namiesto toho, aby natáčal hru, tak on natáča kôš. Proste, to je fakt sila, ľudia. Dobre, tak teraz ide Oski Brosky. Oski Brosky nahrá Bobrovi. Bober môže ísť, ešte Bober má loptu. Bober ešte ide. Teraz si môže zaseknúť a nahrať mne tam dopredu, lebo asi som tam vpredu. Hej, som tam vpredu, vidím sa. Ale teraz ide Peli, nemá ešte, ale Bober má loptu. Bober ešte, kamu nenatáčaj kôž, dobre, Bober má. Dobre, ja mám, ale ja dávam bohužiaľ Pelemu. A takže Pele môže ísť kvôli tomu dopredu
ale nedáva gól, lebo brankár vybehol. Takže Oský Brosky teraz môže niekomu nahrať, ale on natáča kôšem, hlupák. Dobre, ale Ivo Pivo dal úplne niekde inde. Takže Oský Brosky teraz môže rozohrávať a dáva gól. Ja tuším, že som dal gól, hej, dal som gól. Takže gól. A ja som dal, tuším, toto je môj druhý gól a teraz som NPCčko. Dobre, takže teraz Ivo Pivo dáva gól. Takže Damix teraz nahrá Samovi, nie, on si to dal do ruky. Takže Damix teraz nacentruje na neviem koho, na Oskýho Broskyho našťastie, bo to spadlo. A teraz má bohužiaľ Ivo Pivo môže vystreliť a toto je gól. A nie, to bola tyčka, bohužiaľ tyčka, ale teraz má Viazdová loptu. Nahrám Bobrovi zlú nahrávku, bohužiaľ takú pomaličku úplne. Takže teraz má King Kong, ale on to asi neprihrá už. Takže King Kong nemá loptu a teraz má Ivo Pivo loptu. A Ivo Pivo môže nacentrovať. A Ivo Pivo ešte ide, ale Pele má teraz loptu. Pele môže nahrať Ivovi Pivovi. A to sa nestane. Takže teraz má samo loptu. David nacentruje. Teraz Pele ide. A Pele Kiko to bohužiaľ nezablokoval. Ale Oský už centruje preč loptu a David môže ísť znova po tej lopte. A David nahrá Golmanovi a Golman centruje ďalej na Iva Piva a teraz ide Bober, ten dáva mne a ja neviem, čo tam vymyslím. Ja dám Bobrovi a Bober nedáva gól, bohužiaľ, to by bol podľa mňa možno aj pekný gól, ale teraz lopta je tu, takže on dáva tomuto Oskýmu Broskymu. Teraz má Oský Brosky loptu, Oský Brosky ide stále, ale neviem, čo sa stalo, ale teraz ide Miňo a Miňo dáva gól, mu to bohužiaľ našemu brankárovi to prešlo. Takže teraz môže oslaviť na kolenách. Takže oslavy už skončili, no ešte úplne neskončili, ale skoro už hej, takže teraz má Bober loptu, ale bohužiaľ mu to zablokuje, takže mám ja loptu, ja môžem dať o stenu, ale nespravím to, lebo som degeš. Takže ja idem, nie. Takže Ivo Pivo ide, Bober tam beží a snaží sa ešte nejako obrániť, ale to sa nedá jeho proste obrániť, takže ale King Kong stráca loptu, ale Oský Brosky vykopáva, ale bohužiaľ zle, ale aj tak máme loptu. Bober mi dáva do behu, ale ja to nestihnem, Pele ma oddribluje, lebo to sa nedá. Aha, ja som mu asi stúpol omylom na nohu, alebo neviem, čo sa stalo, asi hej. Pele, ja už idem, ja už mám loptu. Pele má loptu teraz. Pele si bohužiaľ úplne povodil, sorry, ale teraz ide Bober dopredu. Bober, ale ja neviem, čo sa tam zasa stalo, že či ho David prehodil, či čo. A nemáme penáltu a penáltu nedáva. Ale ešte môže Bober ísť. Ja mám loptu, nemám, ale Oský Brosky má loptu znova. Oský Brosky. Môže nahrať Bobrovi, lebo mu tam nabieha dopredu. Takže, ale nespraví to, nahral bohužiaľ Samkovi. Ale teraz Bober môže ísť, ale ide to spoza lavičku našu pokazenú. Ale teraz nedáva gól, ale nie, ešte. Dobre, Bober, pekne Bober. Bober môže nahrať King Kongovi, King Kong mi môže nahrať hneď, ale nespravil to, ale Bober môže mi tam nahrať centári a môžem obrať Davida, ale to sa mi asi bohužiaľ nepodarí, ale majú loptu, lebo sa tam asi zasa niečo stalo. Takže ide, si to pekne spravil, ale Artur bohužiaľ vyráža pre ich nešťastie Artur vyráža, ale teraz môžeme ísť do ďalšej šance a Oský Brosky má loptu. Oský Brosky nahrá naspäť brankárovi. Brankár mi rovno môže posunúť, ale nepodarilo sa mu dobre nacentrovať, takže ja ešte mu môžem zabojovať o loptu tam vpredu. Ale mám ju? Nie, nemám. Takže Ivo Pivo má loptu a Ivo Pivo si posunie, ale a čo, našťastie chytá do ruky
a Aťo môže nacentrovať priamo a Aťo centruje a dáva Ivovi Pivovi, Bober ide, Ivo Pivo má znova loptu, Ivo Pivo, Oský Brosky má a ja môžem ísť po lopte znova po tejto mojej obľúbenej trionde, ja bohužiaľ zle strašne pomaličku nahrám, takže Ivo Pivo má znova loptu a King Kong má, nemôže rovno posunúť loptu, ja nahrám Bobrovi a Bober môže strieľať, asi, ja neviem, ja to zle vidím. Dobre, takže Bober asi ide, lebo on tam natáča zasa odpadkový kôš, ten brankár je fakt odpadný, jeho by som mne do koša hodil. Ale teraz bohužiaľ Pelec si z nás robí srandu a ide dať gól asi, lebo on si na nás počkal a nedal gól, sa mu to nepodarilo, chcel poflexiť, ale nepodarilo sa mu nič. Aspoň, že tak. Dobre, tak teraz nemôže Bober nahrať. Ja neviem, čo tam robím, ja mu tam asi kývam. A teraz mi môže nahrať, ale nepodarilo sa mu. Takže teraz má Ivo Pivo loptu. Bober má loptu. Bober môže teraz obrať Iva Piva. Bober má loptu. Bober môže hneď nahrať King Kongovi. A King Kong mi môže hneď posunúť, ale nepodarilo sa mu. Takže King Kong ide, ale teraz ide David. A King Kong ešte stále môže obrať, čo sa mu podarilo. A on dáva mne. A Miňo má, bohužiaľ. To on zachytil tú prehrávku. Takže ide Miňo. A teraz Miňo má znova. Miňo beží. Bober má loptu, ale neviem, čo sa tam zasa stalo. Ja som to nevidel, že čo mu je, ale vypadá, že majú priamak, ale a Damix ide kopnúť, ale to vyskočil, takže asi gól neplatí, ak správne chápem, ale on teraz Artur centruje dopredu a ide, ale on má zase Miňo loptu, Miňo má loptu pekne, teraz samo, Bober ide, Bober sa ho snaží obrať, ale nepodarí sa mu, takže samo centruje dopredu, ale Oský Brosky má loptu stále, takže Oský Brosky ide. Oský Brosky môže mi rovno nahrať, ale nepodarilo sa mu. Takže teraz ide David, ale Miňo môže ísť dopredu a Miňo ide, a nedáva gól. Bohužiaľ netriafa bránu, ale teraz môžem ísť do šance a ja si ich tam odtribulujem a teraz idem, ale Damex to bohužiaľ vyráža, ale stále máme loptu, King Kong nahráva Bobrovi, King Kong ide, zasa nahrá Bobrovi, ja mám loptu a ja dávam gól, tuším, že ja dávam gól a ja robím tak a tak. OK, tak to je dobre. Dal som gól. Dobre, takže teraz už sme vymenili kameramana, lebo ten bol hrozný. Takže verím, že tento bude lepší o mnoho. Dobre, takže ide. Takže teraz Oský Brosky nahrá. Tento Bober má. Ja mám loptu. Oský Brosky má stále. Bober má. Bober môže nahrať o stenu. Bober môže strieľať a dáva gól. Taký pekný z diaľky dal gól. Taký krásny. Takže môže to oslaviť trocha. Aspoň trošičku to môže oslaviť. Ale toto bol asi lucky gól. Takže, ale asi sme aj tak prehrali. Takže dúfam, že som... Takže ľudia, dozvedeli sme sa, že oni vyhrali, len to ten kameraman nenatočil. Takže my sme prehrali, náš tým Max FC prehrali 10-9. Tak čaute.